Prvou prírodnou atrakciou Kazachstánu, ktorú som si rozhodne nemohol nechať ujsť, je kaňon Čarín, ktorý sa nachádza približne 200 km od mesta Almata a je taktiež nazývaný aj kazašským Grand Canyonom. Kaňon Čarín, monumentálny prírodný útvar, prezývaný pre svoju ohromujúcu krásu a geologickú podobnosť, často ako kazašský Grand Canyon. Nachádza sa v juhovýchodnej časti krajiny, približne 200 km východne od Almaty, najväčšieho mesta Kazachstánu. Táto úchvatná oblasť je klenotom Národného parku Čarín a patrí medzi najvyhľadávanejšie destinácie v krajine. Kaňon bol formovaný silou tečúcej vody a vetra, ktoré po milióny rokov erodovali sedimentárne horniny staré približne 12 miliónov rokov. Vďaka zloženiu týchto hornín hýri kaňon paletou farieb od jasnej oranžovej a červenej až po hnedú a ružovú, ktoré sa menia v závislosti od denného svetla. Hlavný kaňon rieky Čarín má dĺžku viac ako 150 km, no pre turistov je najpríťažlivejšia a najdostupnejšia jeho časť, známa ako údolie hradov. Táto sekcia dlhá asi 2 km dostala svoj názov vďaka bizarným skalným útvarom, ktoré pripomínajú veže, hrady a opevnenia. Steny kaňonu tu dosahujú výšku 150 až 300 metrov. Oblasť kaňonu Čarín nie je len púšťou a skalami. Je to chránené územie s unikátnym ekosystémom. Vo údolí rieky sa nachádza vzácny jaseňový háj, kde rastie jaseň sogdiansky, reliktná drevina, ktorá prežila dobu ľadovú a inde sa už takmer nevyskytuje. Tento háj je dôkazom bohatej histórie biodiverzity v regióne. V parku žije aj množstvo druhov zvierat, vrátane vzácnych druhov vtákov a horských kôz. Turistická trasa vedúca dnom kaňonu a prechádzka k rieke Čarín je nenáročná a dobre značená trasa, vhodná pre väčšinu návštevníkov. Pre tých, ktorí sa ju nechce alebo nemôžu ísť po vlastných, je tu možnosť absolvovať ju na korbe terénneho auta. To bol naozaj nádherný kaňon Čarín. Spiatočnú cestu som si dal autom. Nie, že by to bolo nejak ďaleko, ale pre ten zážitok a stalo to necelé euro. Tak prečo nie?
Teraz ma čaká ďalšia taká zastávka, a to jazera Kolsaj. Presunul som sa k jazerám Kolsaj, údajne najkrajším jazerám v Kazachstáne. Jazera Kolsaj sú klenotom južného Kazachstánu, nachádzajúce sa v národnom parku v pohorí Tianshan blízko mesta Almaty. Táto sústava troch jazier s kryštáľovo čistou vodou, obklopená ihličnatými lesmi, patrí k najnavštevovanejším prírodným atrakciám v Kazachstáne. Po noci strávenej v kempe pri prvom jazere sme ráno o 7 vyrazili k druhému jazeru. Bolo to po lesnej ceste popri potoku a ku koncu to naozaj dosť výrazne stúpalo. Chodník bol dosť rozbahnený od koní, ktorými tu domáci vozia turistov, ale aj sami jazdia. Bolo to trošku náročnejšie, než som si sproti myslel, ale to druhé jazero je naozaj krásne. Stálo to za to nám malo.